Ahoj, vítam ťa pri ďalšom videu stránky Generu. V týchto videách ti dám krátke tipy a rady, ako upraviť tvoju WordPress stránku podobne. O čom sa budeme baviť dnes? Ako pridať novú kategóriu produktov. Ešte predtým, ako začneme, ak sa ti takýto typ videí páči, pridaj sa na odber noviník kanála Genedu a teraz môžeme začať. Čo sú to vlastne kategórie produktov? Kategórie produktov si predstav napríklad, že prídeš na Alzu a máš biela technika, čierna technika, alebo obchod s oblečeným, kráťasy, sukne, trička a podobne. Ako teda pridáš novú kategóriu produktov? Prihlási sa do tvojej WordPress stránky a vôjdeš do ponuky produkty, kategórie produktov. A tu pridáš novú kategóriu produktov. Dajme tomu, kategória produktov bude hrnčeky. Flak je vlastne taká skrátená verzia alebo popisná verzia tej kategórie. Používaš tam písmená bez diakritiky, čiže bez mekšťov, dĺžňov a podobne. Takže hrnčeky. Tu môžeš vyberať nadradenú kategóriu, my nechceme, tak vyberieme žiadne. Tu môžeš pridať v tejto časti popis, nejaký popis. Kvalitné, pálené hrnčeky, ručne vyrábané napríklad. Tu môžeš vybrať spôsob radenia, zobrazenia, predvolené produkty pod kategórie. Dáme, že produkty. V časti náhľad môžeš vybrať, pridať obrázok, takže pridáme nejaký obrázok, neviem, či tu nejaký je. Nemám tu veľmi hodný obrázok, ale dajme tomu, tvárme sa, že to je hrnček, hej. A už potom dáš pridanú kategóriu, po kliknutí na tlačidlo pridanú kategóriu a tu máš hrnčeky. Tu potom vidíš napravo počet produktov, ktoré sú v danej kategórii. Vieš zobraziť túto kategóriu, vieš ju upraviť a podobne. Zdá sa ti to zložité urobiť? Alebo nemáš na to čas? Rád si s tým pomôžem a urobím tieto zmeny na stránke za teba. Ak chceš, aby som ti s tým pomohol, kontaktuj ma. Pekný deň.